Protest proti príchodu imigrantov na Slovensko sa začal v Trnave ešte krátko pred oficiálnym začiatkom akcie organizovanej ľudovou stranou Naše Slovensko. Došlo k incidentu, keď účastníci stretnutia slovne napadli mladého študenta a roztrhali mu plakáty, ktorými prišiel vyjadriť svoj nesúhlas so zhromaždením. Ale on sa nehábi, on sa hábi sa. A ja som si povedal teda, že keď to je veľmi presne, tak ja tu môžem nejakým spôsobom vyjadriť ten názor. Tak to je jednoducho, je potom teraz poviem tom, čo mám tomu viac si povedať. Protestovať proti príchodu imigrantov prišli do Trnavy približne asi 200 ľudí. Diskutovala s nimi aj poslankyňa Národnej rady Renáta Zmajkovičová, podľa ktorej je otázne, či v tejto situácii Slovákom pomôže konflikt a agresia. Protestné zhromaždenie bolo pokojné, nezúčastnil sa ho šéf strany Marian Kotleba, predvolali ho na výsluch. K vyveseniu dvoch čiernych vlajok na úrad Banskobystrického kraja. Po skončení zhromaždenia v Trnave vyrazili jeho účastníci na protestnú jazdu do Gabčíkova, kde sa ľudia v referende vyjadrili proti ubytovaniu 500 dočasných rakúskych azylantov. Prístupové cesty tam blokovala polícia. V Gabčíkove v tom čase protestovali aj maďarskí nacionalisti z hnutia 64 Žúb a strany Jobbik. Nepokoje spôsobila informácia, že čoskoro majú byť v účelovom zariadení Slovenskej technickej univerzity Bratislava v Gabčíkove umiestnení migranti. Do blízkosti Gabčíkova napokon dorazili aj Kotlebovci, zastavili však policajné kordóny a tak ešte aj počas nočných hodín blokovali príjazdovú cestu do Gabčíkova. Vozidlá, ktoré sa presúvali na zhromaždenie do Gabčíkova, polícia do obce nevpustila, nakoľko v obci na mieste, kde chceli toto zhromaždenie uskutočniť, prebiehalo už avizované a odsúhlasené vopred odsúhlasené iné podujatie. Rovnako v Gabčíkove polícia kontrolovala situáciu aj počas noci.